Čaute, vítajte pri mojom novom videu, v ktorom si rozoberieme nadchádzajúce majstrovstvá sveta. Áno, tento piatok začínajú majstrovstvá sveta v ľadovom hokeji u našich českých bratov. Kde domov môj, kde domov môj? Konkrétne začínajú v Prahe a Ostrave. Slovenský národ svoju skupinovú sériu hrá samozrejme v Ostrave. A či je fajn na Stodolni, a či je kráľ, je, bosu si nekšikovný. Čo nám vyhovuje, pretože je to od hraníc nejakých pár kilometrov, takže určite Ostrava bude zaplavená slovenskými vlajkami, slovenskými šálmi a slovenskou hymnou. Ale samozrejme v novinách sa toho premelie veľa. Ako správny fanúšik samozrejme čítam noviny, čo sa deje okolo slovenského národného tímu, ktorý môže, ktorému sa chce prísť, ktorému sa nechce prísť, a naopak, ktorí sú zranení a chceli by prísť, a naopak, ktorí sa tvária, že sú zranení a nechce sa im prísť. Najnovšie som sa dočítal, že sa nám zranil chudák Laconať, čo nás samozrejme veľmi mrzí, pretože na predchádzajúcich majstrovstvách sveta v ľadovom hokeji bol dosť produktívnym hráčom. Mať sa dostáva do streleckej pozície, 4-2, druhý dvojgólový zápis Ladislava Naďa na týchto majstrovstvách, krásny backhand. Bohužiaľ, držíme mu palce, nech sa čo najskôr vyzdravie a stehenný sval, ktorý má dobu liečenia, som čítal 4 týždne, nech sa mu čo najskôr zahojí. Samozrejme máme určeného aj nášho nového kapitána. Prvýkrát v histórii slovenskej éry to bude Tomáš Kopecký, čo je niektorými ľuďmi kritizované, niektorými nie. Tvrdí sa, že je srdciar, ale za Floridu toho veľa nenahral, keďže hral len v štvrtej formácii, tuším, a dal neviem, či 2 alebo 3 góly za sezónu. Ale samozrejme zase, ako nikdy neodmietol reprezentovať Slovenskú republiku, čo sa cení, takže je to na každé uvážení, keďže pôvodne asi pravdepodobne by bol kapitánom z Denochára, lenže keďže ten je tiež zranený, tak bohužiaľ neprišiel. Ale my vkladáme nádej do našej hviezdy, ktorou je Majo Gáborík z Trenčína. Pass tip, crossbow clears it out to Gáborík. Gáborík moves in. He scores! Marian Gáborík steps it home! A dúfam, že po nevydarenej sezóne v NHL, kde vypadli alebo nepostúpili ani do play-off, takže sa mu podarí si napraviť kuť a kľudne by mohol streliť aj hat-trick za národný tím. Samozrejme, všetci si pripravte šiltovečky, až by si bolo treba hádzať na ľad. Ale my sa pozrieme na to, čo by mala byť výbava správneho fanúšika v Ostrave, ktorý ide podporiť náš slovenský hokejový tím. Ako prvé by to mala byť, samozrejme začneme niečím ľahším, mala by to byť pivo. Samozrejme, pivo nesmie chýbať. Hneď rána do nálady nie je zlé si dať zo pár piv, takže začali sme pivom. Ďalej, samozrejme, na nejakú desiatu si dáme štok, ktorý obsahuje len 30% alkoholu, takže toto by mohla byť taká menšia desiatka len. Myslím ako na desiatu, že by sme si to mohli dať. Samozrejme, aby sme neboli dehydrovaní od toľkého kričania a trúbenia a pozbudzovania nášho tímu. Slovensko, Slovensko, Slovensko. Tak musíme doplniť aj nejaké vitamíny, aby sme vládali tie 2 týždne, alebo koľko sa konajú majstrovstvá sveta v ľadovom hokeji, takže vybral som juice pomarančový 100% s obsahom vitamínu C, ako môžete vidieť, takže určite som nezabudol aj na našu imunitu. A ďalej, toto by bolo z tých tekutých vecí. Ďalej samozrejme nesmie chýbať šál, čiapka a na ústach hymna, samozrejme. Podľa hymny poznáš štát, takže asi tak. Ak sa vám toto video aspoň trochu páčilo, tak mi môžete zanechať like a odber, nájdete ma na Facebooku aj na YouTube pod názvom Kanál HP. A týmto sa vám s vami lúčim, majte sa krásne a fandíme ďalej. Ak pôjde všetko dobre, možno natočíme počas majstrovstiev sveta ďalší vlog, ktorý bude zameraný možno zase na niečo iné, takže držte sa a čaute.